Takže čaute. Dnes je tu ďakovačka k 16 subs. Inak 16 odberateľov, pretože jeden deň som mala iba 8. A potom o 2 dní som sa zobudila, pozrela na komp a vidím tam, 16 odberateľov. A ten deň bol dneska. A som vám veľmi vďačná, pretože nemyslím si, že moje videá sú až tak nejaké super. Som rada veľmi za komentáre, lajky, za dislajky nie, ale tak, keď si myslíte, no tak dobre. A najviac za odbery. A som veľmi rada k niektorým LPSačkám, lebo niektoré sú moje spolužiačky, kamarátky, jedna je sestra. Tak ďakujem. Veľmi, veľmi ďakujem. Budem rada, ak ma budete naďalej odoberať, budete ma lajkovať a hlavne si pozrieť môj kanál. Takže čaute!